Vítajte ľudia v novom videu, dneska budeme točiť Stickman, som zabral, Stickman, no nie Stickman Legacy, ale proste nový video, na Xex, to znie divne. Jasné, že zoberú si prachy ako, kde mám svoje prachy? To som chcel vidieť. Dobre, tam hry je, že môžete robiť misie, ktoré ja už nie, lebo som niektoré dokončil. Škoda, škoda. Keď ten policajt do mňa nabúra a mi to dá hviezdičku, lebo že ja som do ňu nabúral, tak to je zle. Veru už, dobre, už mi to nebuguje. Jak vidíte, tak som už túto hru už niekedy hral. Jak vidíte, lebo vidíte, mám skill, nejaké skiny. Že vám to nebude prekádzať. Proste budeme hrať normálne. Len trošku, že roleplay, nebojte sa, bude to aj epický súboj. No, dúfam. Epický súboj proti jednému zločinovi. Ktorý od neho, keď zoberiete také jeho gitaru, keď ho porazíte, tak proste dostanete jeho gitaru. A jo. Dobre, toto je z týždennej misie, sme ho mohli potkať a teraz ideme na date, ako keby. Nič také, len proste ideme si. Už som jej urobil 10 toľko bodov, aby som jej mohol dať darček. Což je celkom pokrok. Je to celkom dobre, zatiaľ by som povedal. Dobre. Potom to tu pôjdeme ukázať si niekoľko vecí na LP. Potom to ja zabrzdím. Dobre. OK. Bum! To trvalo 2 minúty. A keď to nevidíte, tak ideme na patrol, čo sa mi nechce. Ja som vám chcel ukázať moju garáž, jak mám auta. Pekne fára mám proste. To. Čakal som, že nie? No, na čo proste sa trápim, keď mám. Dobre. Tak tu je moja garáž. OK. Tu mám jedno auto a tu mám druhé. Ja mám už na tohto tu. To urobíme potom. Teraz vám ukážem, čo urobíte so čestkami. Môžete ich buchnúť, zdrieť, ale najlepšie je kopnúť. No, kopnúť myslím ako aj buchnúť. Tak to je najlepšie, lebo potom si nemíňate náboj. Máte to ale zdrieť, tu vám bere staminu, máte molotovku. Tak ja som vám chcel ukázať, že jo, ja som vám porazil trochu. Povedzme, že ja som vám porazil trochu viacej než 3-krát. OK, idem vám ukázať prvú vec, čo môžete urobiť. Aj máte na to, vidíte malo sekúnd, keď sa dotknete, to už to štartuje naspäť. To keď budete mať veľa, tak proste veľa. Ja sa pozrite také, že ako keby. Neviem to povedať. No, poďme zatiaľ začať misiu. Mission accomplished. Tyvo, že mi bugne hra. OK, boom, boom. Ready, steady, let's roll. Ja milujem túto zbraň. Prečo mi to dala shotgunu? Nevadí.
Dobre. No iba škrabalo oko. Ty vole, ako do prdele, mi do cesty. Bo toto bude z one shot so s tebou a bude game over proste. Vybavíš? Ty kriple jeden, ja som tady. No vidíš, že si vieš poradiť sama. Oh fuck. Bam. Bam, baby. Bam, baby. Bacha, dajte si bacha. To ešte nie, ono to sa stáva niekedy. Ježiš, si musím kúpiť nábeh. Čo chceš odo mňa? Čo chceš odo mňa? Skap. Je mŕtvý nebo? Možno to bude z tých misí, ktorých tu robím. To sú tu misia. A zatiaľ si idem dať... Bum, baba, bim. Muscle car, ok, keď nájdem. Ja som ale kripl. To bolo, ja mám na to už iba minútu. Tak to sa nevyplatí ako. Vy keď budete blízko toho muscle car, to vám ukáže také žlté. Mne drbne. Ja to držím family friendly ako. Ty vole, tu nie je žiadny muscle car. No ideš do prdele. Mám že si do prdele. Dobre, reštart. To fakt nejde do prdele. To fakt nejdem. Taxík. Tam si povedal, že je tu častejšie. O? Ho. Bingo. A presne na červenú. No teraz je zelená, seru na to proste. Ja si len tak jazdím. Určite som toto auto neukradol pre prachy. Určite nie. To je celkom dobré, rýchle auto. Kde sú moji prachy? Ty vole, on koľko ešte bude chcieť? Neviem, ale ja mám za chvíľku všetké. Už viem, o jakú misiu ide. Takže Ty mi tam. Do prdela.
ty zebeš. Fuck. Fuck you all. Don't give a shit. Oh. Fuck. Fuck you. Fuck you, bitch. Oh, fuck you, bitch. Bye. No, bye, bitch. You... Hey, bro. Better kill me. Bam. And, you can just fucking die. Fuck. Don't give a shit. Dobre, tak toto som používal na tie preteky, lebo tu máte aj preteky. Tak na to som to používal a poviem pravdu, výborné. Ja mám teraz ísť. Oni ma sledujú. O to viem, jak urobiť. Tak neviem proste. To bolo celkom. Tak, toto bude až na konci videa. Až potom, posledne možno to urobím. Viem, že sa na to tešíte, ale život je taký. Dobre, fajn. Neborďo. Tak ale ty. Ty vole. Toto je, o čom som hovoril. A teraz ho môžem. Teraz to bude jednoduché, ako. Stroj násil. No je dobrý mašina. Tak na to milujem, s týmto bude dobre celkom. Ty si to zrazil! Ty si nič nevidel, jo? Nikto nič nevidel. Jaj. Demolócia. To je moja vec. Skap, baby. Niečo by mi stačilo bolo. Urobím si ešte viacej hviezdičok. Ako prečo nie? Ahoj, helikoptéra. Toto je jak ten tank, ty vole. Ja si myslím, že to bude zase ten obrovský robot na aute. Ty vole, celé komando jako. A toto sa nemôže. Píum! Ty vole. Som príliš OP, bráško. Nezahrávaj si to s príliš OP človekom. Ďalší pán na holenie. Ďalšia helikoptera na holenie. Ďalšie auto na holenie.
Koľko ty aut na holenie tu budú? To nedotiahne to? To som si hovoril. Uí! Chceš so mnou bojovať? Ty bojovať? Ty skapať. Ako prečo nie? Počuť sa to? Nechaj ma pracovať, ty vole. Musím zabiť tu každého. Uvidíme big auto. To je ten boss. Ja som ho úplne zmazal. O, do prdela tanky. A keď som zmazal toho robota, tak zmažem aj tento tank. Ty vole, ale dáva to damage. Príliš OP, bráško, príliš OP. Lema pán OP, bráško. Tento zase. Wow. To aspoň bolo efektívne. A tu je len môžem stať na česte a iba... Čakaj, lebo... No, jak fajne. A tomu bude fajné. Čakujem pre nejaké... Nič, oké. Chudák. Každý tu proste chudák. Musím uznať. Zase tank. Rozmyslí si, čo robíš. Piu, piu. Aj, helikoptera. Ja. Ona. Piu. S jednou raketou, braško. Piu, skap. Nepadaj. Ďalší, tak rýchlo. Tak toho zničím. Zničím aj teba. A zatiaľ idem utekať. Destinácia. OK. Πάμε na to. Skap, ty vole. Daj. Neviem, či tento možno bude na mňa... Dobre. Nebačuk. Iba pozerám. V pohode. Pre nami je tank. Tank musím zničiť ako... Potom helikoptéra. Najprv zničiť tank, lebo ten robí viacej damageov. Teraz spustí tank, teraz helikoptéra. Cúvať. Môžeš to do ryti už streliť, ty? Ja, také auto. Ty skap. Teba zničím, brášku, ako. Ty ani to neprežiješ. Ty sa tu... Dobre, tak jak vidíte, tak je to OP. Pozrieme sa, žiadne auto. Ale Dory. Dostal som sa ku garáži a som zistil, že sa proste ďalší robot do prdele. Sa proste pán to jednoducho iba.
Nič. No trochu si to opravil. Tak ja som povedal, nič tomuto nepomohlo. Ale poviem pravdu, celkom dobré, lenže drahna tam sa spawn. Hola, amigo. Inak je to celkom fajn a také to dám ako za pravdu. Prečo kurne mám toľko? Sorry ako, ale tohle je život. Ja seba takto môžem točiť a iba... Pre tohto video to už bude všetko. Dúfam, že vám to páčilo, takže čus.